Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript. Využívam pritom stránku JavaScript Info a Visualizer na stránke Python Tutor. Pokračujem transformačnou metodou pre pole menom Reduce. Metódy Reduce a ReduceWrite sú trochu zložitejšie. Používajú sa na výpočet jedinej hodnoty, ktorú získajú z toho pola. Táto metóda reduce obsahuje callback a môže obsahovať aj inicializačnú hodnotu. To je hodnota, ktorú je možno priradiť na úvod do akumulátora. Akumulátor predstavuje tento parameter predchádzajúca hodnota. Význam ďalších argumentov je jasný. Prvok pola, index, pole. Ako funguje táto metóda? Najlepšie bude ukázať si to na príklade. Takže budeme mať číselné pole s číslami 1 až 5 a budeme chcieť zistiť súčet prvkov tohto pola. Pre čísla 1, 2, 3, 4 a 5 by mal byť výsledok 15. Pomocou tej metódy reduce to urobíme tak, že si vytvoríme premennú výsledok alebo súčet a do tejto premennej súčet uložíme výsledok tej metódy reduce. Takže tá metóda reduce má ako svoj parameter callback. Ten callback bude mať dva argumenty. Sum, to bude označovať ten súčet a aktuálny prvok pola si môžem označiť A. No a tá metóda má vrátiť súčet. To znamená, k tomu, čo je v tom akumulátore sum, pridáme aktuálnu hodnotu. Môžeme to nechať takto, nemusíme tam pridávať tú nulu, to si ukážeme neskôr. Tak najskôr si vizualizujeme tento program. Tak máme pole s 5 prvkami, číslami 1 až 5. Vidíme, že keď sme nedali žiadnu inicializačnú hodnotu pre ten akumulátor, ktorý v našom príklade predstavuje tá premenná sum, tak do toho akumulátora sa uloží prvý prvok pola. A do aktuálneho prvku pola sa dá hneď nasledujúci prvok, čiže dvojka. Návratová hodnota je 3, 1 plus 2 je 3 a tá návratová hodnota sa dá do toho akumulátora, takže už je tam trojka. Takže v akumulátore je trojka, súčet je 3 a posunuli sme sa na ďalší prvok. 3 plus 3 je 6, tá 6 sa presunie do akumulátora, čiže do premennej sum. Takže v sum je 6, ideme na ďalší prvok, čiže na štvorku. 6 plus 4 je 10, 10 sa presunie do akumulátora a do Ačka sa dá ďalší prvok pola. 10 plus 5 je 15 a to je aj výsledok. Súčet je 15. Teraz si ukážeme, čo by sa stalo, keby sme tam pridali ešte aj tú nulu. Čiarka a nula. Opäť máme to pole a tento raz, na rozdiel od minulého príkladu, máme v akumulátore nulu, pretože sme to určili touto nulou. A vtedy sa do aktuálneho prvku, do Ačka, dáva hneď prvý prvok toho pola. Prvok pola s indexom 0. No a postupuje sa rovnako. Sčítame 0 plus 1. Navratová hodnota sa presunie do sumy. Aktuálny prvok pola sa posunie na ďalší prvok. 1 plus 2 sú 3. 3 sa presunie do sumy. Do Ačka sa pridá ďalší prvok pola. 3 plus 3 je 6. 6 sa presunie do sumy. Do Ačka sa dá 4. 6 plus 4 je 10. 10 sa presunie do akumulátora, do sumy. A do Ačka sa dá posledný prvok pola. Tieto prvky sa sčítajú. A tá návratová hodnota sa presunie do sumy. Tak takto funguje metóda reduce. Mohla by sa volať aj reduce left, pretože ideme v tom poli zľava doprava, ale to je v našej kultúre
defaultný smer, tak nemusíme to volať reduce left, stačí len reduce. Teraz si môžeme pozrieť na video, kde sa chybne táto metóda vysvetľuje, kde sa predpokladá, že aj keď tam nedáme túto inicializačnú hodnotu, takže tá metóda reduce začína s tým akumulátorom rovným 0. My však vieme, že to nie je pravda. Ak nedáme inicializačnú hodnotu, tak do akumulátora sa uloží prvá hodnota toho pola, v našom prípade jednotka. So what this is going to do is take this accumulator value, which is initialized as 0, and it's going to return that accumulator value plus the value in the array that is the current iteration of reduce on that array. So in this case, we would have accumulator equals 0. This is going to be on the first iteration of reduce. The accumulator will equal 0. Val will be equivalent to 1, which is the first element in the array. So 0 plus 1 equals 1. Now this is going to return our accumulator value and assign that to this here. Pozrieme si aj ďalšie video, kde navratovou hodnotou nie je tá suma plus ačko, ale toto. Tu sa vyslovene hovorí, že do premennej sum ulož to, čo tam už bolo a pripočítaj ačko. To však nie je nutné, pretože metóda reduce funguje tak, že tú návratovú hodnotu automaticky vloží do akumulátora, do premennej sum. Tento zápis sum plus rovná sa a je vlastne skratený zápis z tohto zápisu. Bude to fungovať aj takto, ale je to zbytočné. Pozrieme si to zbytočné použitie operátora plus rovná sa na ďalšom videu. Callback funkcia prinímaje dopolnitelný argument. Nazviem jeho sum. Eto promiežutočný rezultat vyčíslenia. Teper vse, čo nám нужно сделать, это сложить все элементы массива. Проверяем результат. Сумма всех элементов получилась 49. A že to naozaj funguje aj takto, si pozrieme cez vizualizátor. Pole 1 a 2. Návratová hodnota je 3. A teraz sa okamžite objavila tá suma 3 aj v tom akumulátore. Nijako, keď sme to mali bez toho, sa tu objavila tá trojka až v ďalšom kroku. 3 plus 3 je 6. A hneď sa 6 objavuje aj tu. Podobne hneď sa objavuje aj 10. Aj 15. Tak to je ten rozdiel, že keď to dáme týmto spôsobom, že hneď v jednom kroku sa objaví ten výsledok aj v sume. Ale ako som povedal, je to zbytočné. Stačí nám takýto program. Pretože návratová hodnota sa automaticky objaví v akumulátore. V našom prípade ten akumulátor predstavuje tá suma. Premenná suma. Tuto máme aj podrobne vysvetlené, ale vďaka tomu, že my používame vizualizer, sa tým nemusíme zaoberať. Tu máme ten príklad, keď vynechávame tú inicializačnú hodnotu 0. Vynechávanie inicializačnej hodnoty môže byť problémom vtedy, keď by sme mali to pole prázdne. Môžeme si to ukázať, takže dáme prázdne pole. Dáme to vizualizovať, prázdne pole a máme tu typovú chybu, že nám chýba inicializačná hodnota. Nemáme čo ščítovať. Keby sme tam dali tú hodnotu, napríklad 0, prázdne pole nám dá súčet 0. Čo by sa mohlo aj akceptovať, pretože keď pole nič neobsahuje, tak môžeme povedať, že súčet prvkov pola je 0.